ste zamilovaní až po uši? Istá internetová stránka ponúkla zoznam najpoužívanejších prezývok, ktorými muži či chlapci oslovujú svoje partnerky a frajerky. Zopár, hej, z nich. Láska, macko, pusinka, baby, dračica, miláčik, cica, krpec a tak ďalej. Niektorí volajú svoje polovičky aj takými nevšednými, hej, menami alebo prezývkami, aj až poetickými, napríklad obláčik, chápadielko, bobek, rohlík, chrumka. A niektorí si tak, čo ja viem, voči tým svojim milovaným dovolia aj také drzejšie, alebo neviem, ako to mám nazvať, tie oslovenia, ako mrochta. Číňan, giska, giska, veď tá by sa mohla uraziť, no nič. Knedlíček, prasiatko, žabacia tvár, flandra. Cikul... Ne, nebudem ďalej čítať. Tak toto, lebo tá giska, nie, tak to je drzé oslovenie. Však to je, no jedine, že by to bol chlap, hej, a že by sa volal giska. Ale ja si myslím, to len tak na úvod do debaty hovorím, že tie prezývky vznikajú v súvislosti s nejakým zážitkom spoločným tých dvoch ľudí a on potom toho druhého podľa toho volá. Veľa ja toho mám, ale poviem iba toto. V puberte som strašne chcela ísť na chatu, takú polovnickú, bez elektriky a tak so svojím bratom, ktorý je o 9 rokov starší a jeho partiou. Hrozne som s nimi chcela ísť a zažiť to tam, čo rozprávali. A on povedal, dobre, už keď som dlho otrvá, môžeš ísť, ale budeš deky prášiť, upratovať, pre vodu budeš chodiť, variť, riad umývať budeš a ja všetko, áno, budem, všetko, ja tak chcem ísť. Tak som šla, všetko toto som robila, aj som to dobre znášala až do chvíle, kým mi nedali prezývku, pretože asi po 3. dni ma už volali vecheť. Ak brat pozrie, mohol by pod čestné slovo, volali ma vecheť a mne to tam neprekážalo. Som si povedal, tu sme vysoko v horách, tak nech ma volajú ako chcú. Hlavná vec, že som tu a upijem si a ja z toho vína. Všetko som vydržala, len ono to chvíľu trvalo aj dolu, keď sme zišli do mesta. A to už bolo horšie, keď brat na mňa hej na námestí zakričal pri zmrzlinárovi. Vecheť, chceš malinovú alebo vanilkovú? Dievča v puberte, ktoré niekto nazýva vecheť. Prepač, tak ty si bola na tej polovníckej chate spolu s pánom Fizom. Netušila, ale dvaja takí, nie viac, mladí ľudia zalúbení sa v sobotu sobášili a v nedeľu išli do kostola. Moja mama to sledovala z okna a videla, ako mladá manželka si vykračuje do toho kostola a 10 metrov za ňou ide jej novomanžel. No a on na ňu kričal, Helenka, čakaj na mňa. Ale ona nepočula, kračala ďalej. A on kričal, Helenka, srdiečko moje, veď ma dočka ešte. Ani to nepočula, kračala ďalej a on sa naštval a zakričal, stoj, Helenisko, sprostvo, takvo hluchvo. No, ja, také prezývky. Ja poznám ľudí, ktorí prezývky dávajú podľa situácie. Napríklad, pozve manžel manželku na jej dlhé naliehanie na večeru a je sporovlivý. A želal by si, aby si objednala niečo také, šalátik, taký ako... A nevie, ako to dosiahnuť. Tak keď čítajú tie jedálenské lístky, tak si pozerá a potom povie, ja si objednám to a to a to a ty, môj tučniačik, čo si dáš? To je všetko vlastne strašne milé. A ono to začína tak, moja jahôdka, moja čučorietka a ja tako milé. A po 30 rokoch tie názvy sa tak trošku menia a najvýstižnejšie to majú naši bratia v Čechách. Viete, ako charakterizujú manželku po 30 rokoch? Tlustej kamarát. Zlatý vecheť. Ďakujem.
Ja by som chcel tomu dodať, že celkovo všeobecne sa dávajú rôzne divné mená, nie len svojim manželom, manželkám, partnerom, frajerkám, ale aj zvieratám. Ja som zažil reálne situáciu, že sme boli v horskom parku a chodí tam jedna pani, ktorá má dvoch psov, buldočekov, a dala im mená, že Coco a Chanel. A večer, ak sa zotmie, tak chodí po tom parku, lebo sú stratené, a nič nepočuješ, len v tej tme, že Coco, Chanel, Coco. A my tam v parku sedíme v tej kaviarni a si nám, je toto možné, vieš? A do toho vedľa mňa sedeli také dve tiež paničky a jedna už taká naštvaná, tak miešala tú kávu nervózne a pokiaľ hovorí, počkaj, chod za ňou a kúbu od nej, ten parfém už nech už vypadne.